Bude to ťažké, pretože je to prvý zápas, hráme vonku. Kaiser je nováčikom, čiže nemá veľmi čo strátiť a vieme, že majú dobre poskladané družstvo. Bude to veľmi dôležité, dôležitý zápas a dúfam, že víťazstvo, pretože naša skupina je ťažká a každé víťazstvo bude cenné. V minulej sezóne sa Kayseri prebojovalo až do finále Európskeho pohára FIBA. Už to svedčí o jeho sile. A myslím si, že už aj nemusíme hovoriť o tom, aký dobrý štart malo toto družstvo do novej sezóny, v ktorej už stihlo poraziť aj Fenerbahče Istanbul. Poznáme, ako sa im darí v tejto sezóne. Určite to nebude jednoduché. Ideme do zápasu, pripravíme sa zodpovedne a veríme, že uspejeme. Vládne už v tom našom týme tá potrebná pohoda a najmä súhra, potom ako tie nové spoluhráčky postupne prichádzali, najmä v prvej polovičke októbra? Myslím si, že ešte to nie je také, ako by sme chceli, ešte stále sa chvíľkami hľadáme a verím, že rada by som bola, aby sa v tom zápase v Kayseri to zlomilo a už to bolo podľa našich predstav. Ráta sa už aj s tým, že väčší priestor na palubovke dostanú aj mladé hráčky. Ako ty vidíš ich možnosť uplatnenia v tom naozaj silnom základe, pretože čo sa legionárov týka, tak je to silný základ. Ako sa oni budú môcť uplatniť a ako vidíte vôbec v ich úlohu? Tak keď dostanú šancu na tom ihrisku, musia ju chopiť za pačesi a sú to také typy, že verím, že to urobia správne a na tréningoch sa javia veľmi dobre, tak verím, že to prinesú aj do zápasov. V minulej sezóne sa dozhovorilo o tom, že musíme brániť, ale superov sme prekonávali skôr ofenzívou. V tejto sezóne ktorou cestou sa vydáme? Či mohli by sme uspieť na palubovke Kayseri Kasky? Doteraz to vyzerá tak, že sme skôr obranné družstvo, že do toho koša nám to nie až tak padá, ale uvidíme, ako sa začne a stále sa to družstvo nejako kryštalizuje a uvidíme.